Ahojte, ja som Timo. Keby ma chce niekto kontaktovať, asi na začiatok to spravím, je to taký zvyk možno na našej fakulte, že tam ľudia vždy na začiatok nejako dajú na seba kontaktný údaj. A aby som vám teda aj povedal, že o čom to dnes bude, je to homotopii. Bohužiaľ to nemá nič so sexuálnymi orientáciami ani nejakými ložničnými power dynamics. Je to niečo, čo sa týka algebry vlastne. Taká prvá otázka, že prečo to vlastne študovať, áno? Jedna moja profesorka mala taký názor na to zaujímavý, takú quote, že pre matematika je veľmi neslušná otázka opýtať sa, že na čo sa to používa. Používa sa to kvôli tomu, že je to krásne samozrejme a väčšinou na to dojdeme nejako, prečo mi nejde teraz touchscreen? Väčšinou na to, že to má nejaké využitie, dojdeme až po x rokoch, tým je mysleno 50 a viac. Takže takto, áno, homotopie, no. Možno taká anketa na začiatok. Koľko z vás je tu z FELu? Dobre, to ste tu v prevahe. Predpokladám, že na FELu sa definujú vektorové priestory, aspoň podľa toho, čo som sa s ostatnými bavil, ako že je to nejaká matematická štruktúra, ktorá sa správa ako grupa vzhľadom na množinu a nejaké sčítanie. Správne, nesprávne? A koľko z vás si to pamätá? Dobre. Tak ako prvé by sme si mohli povedať teda, že čo je to tá grupa, lebo o to, o čom budem ja hovoriť, tá homotopia, týka sa to práve tej algebry, čo je veda o takýchto matematických štruktúrach a zároveň sa to týka topológie, čo je nejaká matematická oblasť o tom, ako ďaleko alebo blízko sú veci od seba. Tak, grupa. Nechť. G. Nech G je nejaká množina, hej, nejaké niečo. A potrebujeme na tej množine samozrejme operáciu, áno, aby sme sa mohli nejako viacej hrajkať, tak. A nejaké plusko, alebo aby sme boli veľmi abstraktní, tak si to označíme ako hviezdičku, kde názvy sa môžu meniť, samozrejme. Je operácia, ako binárny, áno. A čo musí spĺňovať tá grupa? Tak predstavme si napríklad, ja vám dám celé čísla a sčítanie. Jednej kolegyni som to tu dnes hovoril, že to je taký veľmi elementárny príklad grupy, dokonca na nekonečnej prvkovej množine. Nejaké také zaujímavé vlastnosti, čo by spĺňali celé čísla a sčítanie. Existuje nejaké celé číslo, ktoré keď ku hociakému inému celému číslu pripočítam, tak dostanem to pôvodné celé číslo? 0. Vynikajúco 0. Hovorí sa tomu identita. Áno, čiže si uvedieme ako druhý prvok. Vieme z hociakého čísla celého dostať túto nulu nejakou operáciou? Pri čítaní opačného čísla, ktoré existuje nejaké akoby inverzné číslo, nejaká opačná operácia voči sčítaniu na celých číslach, pre každé? No tak kto mi povie teda celé číslo, ktoré nemá to isté celé číslo s mínuskom, tak mu dám asi Nobelovku, alebo celý svoj... No, 0 s mínuskom, tak to je to isté ako 0, áno. Takže každé takéto celé číslo má nejakú tu, jak to nazveme, inverzi. Čiže tá prvá axioma, áno, je, že existuje nejaká identita, existuje nejaké celé číslo, ktoré keď celé číslo, existuje nejaký prvok tej grupy a zrazu sme abstraktní, zrazu už nie sme v celých číslach. Existuje
identita, samozrejme z tej množiny, taká, že keď vykonáme pre akýkoľvek prvok z tej grupy, hej, keď vykonáme to, že sčítame tú identitu zľava, sčítame, máme tú operáciu hviezdičku, alebo správa, nemusí to vždycky nutne komutovať, hej, tak, že toto je to isté, ako by sme vlastne nič nespravili. Vie mi možno niekto povedať nejaký iný príklad na grupu? Dobre, tak my si ich pár ukážeme. A druhá časť. Existuje nejaký inverzný prvok, čiže pre každý prvok v grupe G existuje tzv. Inverzný prvok. Označme si ho ako G na minus prvú. Tiež z tej grupy. Také, že G, keď zapôsobí na inverzný prvok z oboch strán, tak to sa rovná tej pôvodnej identite. Áno, otázka. Já vím příklad grupy. Třeba grupa všech matic, které jsou regulární. Grupa všech matíc s nenulovým determinantem. Dôležité je, aby tie matice samozrejme boli štvorcové, aby sme mohli hovoriť o tej regularite. Áno, aj viete, kolego, ako sa táto grupa volá? To neviem. Je to, myslím si, že je to GL s nejakým N-kou, že General Linear, čiže pozeráme sa na nejakú lineárnu algebru. Je to grupa matíc, čo je niečo v lineárnej algebre veľmi zastúpené. Áno, to je veľmi dobrý príklad. Možno celkovo vlastne vektorové priestory, hej. Každý vektorový priestor má nejaký nulový vektor, má nejaký inverzný vektor, ktorý keď pripočítame nejakému prvku, no tak to je ako naspäť ten nulový vektor. A tá tretia axioma, posledná, končím s grupami. Tá tretia axioma je asociativita. Áno, už tu nebudem písať ABC je z grupy, už iba keď ozávorkujeme a najprv vykonáme A, B a potom vykonáme s tým C, no tak to je to isté, ako by sme to prezávorkovali. Je to po mne ako tak čitateľné? Vynikajúco, hej? A teda ako pri týchto grupách, čo sme tu mali? Mali sme tu nejaké matice, čo sú nejaké akože celé číslo, je to nejaká akože diskrétna štruktúra nejakých n-tíc čísel. Ja som tu hovoril o celých číslach ako takých, čo je najdiskrétnejšie asi, čo môžeme mať a človek sa potom zamyslí, že či môžeme vlastne pri tých grupách vôbec uvažovať niečo, čo není diskrétne, niečo, čo je spojité. Hej, jasné, že môžeme mať reálne čísla napríklad s operáciou násobenia. Tvoria grupu? Dobrá otázka. Násobenia, nazvime ho takto. Tvoria grupu? Áno, nie. Kto je za, kto je proti? Áno. Tvoria grupu, hej? Dobre. A kto mi povie, že aký má inverzný prvok 0 v tejto grupe? Pán Ježiš. Ani ten by nevedel, podľa mňa. Musíme z nich dať preč tú nulu a potom je to zrazu pod násobením naozaj grupa, hej? Čiže to je jeden taký detail, ale ako OK, toto všetko je pekné, ale ako zobrazovať z jednej grupy do druhej a tam ako predsa len tie zobrazenia asi väčšina ľudí, aspoň čo je tu, viacej sa na ne sústredila v nejakej matematickej analýze, než sa na ne sústredila v nejakej algebre. Áno, určite tam máme teda homomorfizmy, ale to... Tak, OK. Každý pozná myšlienku spojitosti. Čo je to spojité zobrazenie, hej? Dobre, vynikajúco, lebo skipnem jednu celú kapitolu z mojich poznámok, to je technológia. A predstavme si teda, ja tu mám napísané topologické priestory, dobre, povieme, že sú to nejaké množiny, nejaký knedlík.
Musíme to asi nakresliť. A postupne sa pozrieme na to, že ako vlastne túto nejakú myšlienku grupy vieme prerobiť na myšlienku nejakej spojitosti, respektíve pôjdeme naopak, že ukážeme si, že takáto spojitosť nejakých dvoch veľmi obecných, veľmi abstraktných, by som povedal, množín, že nejaké takéto dve zobrazenia, nejaké takéto množiny a zobrazenia medzi nimi nám vytvárajú niečo v skutočnosti, čo sa správa ako grupa, áno? Tak predstavme si, že máme nejaké množiny, hej? Nejaké zlík x, y, áno? A môžeme hovoriť o nejakej spojitosti. OK. Zatiaľ jednoduché, no tak aby sme mohli hovoriť o spojitosti. Čo je spojité? Spojité sú... toto je stále... Není ani spojité, ani nespojité. Toto je nesúvislá množina, ale keď to odstránime, no tak spojité mohú byť jenom funkcie. Jo, tak sa pozrime na nejaké... A teraz sa pozrieme na dve rôzne funkcie medzi týmito množinami, hej? Nazveme ich f a g. Oboje sú spojité. Hej. Jo. A keďže sú spojité, sú pekné, platia o nich nejaké pekné veci. Človek by si povedal, že či môže existovať, no keďže funkcia je tiež len množina, ja som nepovedal, čo musí byť v x, čo musí byť v y a zrovna spojité funkcie sú dokonca také pekné, tak by som sa zamyslel ako taká prvá myšlienka, že či vlastne môžeme nejako premeniť to f-ko na to g-čko a tiež vlastne v nejakom, nie nejako hociako, že sa to zrazu zmení, ale nejako spojite, hej? Čiže otázka, že či vieme nejako f-ko premodelovať na g-čko. A skutočne je to pravda a takéto zobrazenie sa nazýva homotopie. Ja si teraz dovolím poprosiť o ten, že poprosím, projekce u okna. No okej, Jo. A to si získal buku? Dá sa to aj z nejakého iného, kľudne, ak zazdielam link. Máš USB-C-čko? Ja? To je vynikajúce, ďakujem moc. Tak zatiaľ akože máme nejaké funkcie, ak môžeme to prejsť z funkcie na inú funkciu, tak obmedzme sa na niečo jednoduché, na niečo, čo si vieme predstaviť, áno? Predstavme si napríklad, ešte môj skúšajúci z analýzy. Ešte sa to nepremieta. Predstavme si napríklad reálne čísla. No to je niečo, čo si vieme predstaviť oveľa jednoduchšie než nejakú abstraktnú množinu. Tak. A predstavme si nejaké dve funkcie medzi reálnymi číslami, áno? Zrovna tieto dve funkcie by sme si predstavili. Sú to nejaké spojité funkcie? Určite sú, že keď existuje ich derivácia, čo existuje tých horných dvoch, tých, čo sú zobrazené, tak sú to zrejme spojité funkcie. A teraz sa pozrieme na jeden taký zaujímavý graf a uvidím, že či som ho spravil dobre. Tento na začiatok, áno? Áno, ale musím ho zobraziť. Tak, pozrime sa na túto čiernu, na ten graf tejto čiernej funkcie. No, on začína takisto ako x za druhu. A to necháme bežať, tak on sa postupne zmení na to x plus 2. A podobne sa vie zmeniť aj opačným spôsobom. Áno? Čiže toto je vlastne tá vec, ktorú nazývame, že je to nejaké spojité zobrazenie medzi funkciami a tomuto práve hovoríme homotopia. Hej, musí to niečo spĺňať, my si to aj trošičku konkrétnejšie zadefinujeme. Dokonca som vás chcel aj strašiť s dôkazom, ale neviem, že či je na to nervy a čas. Ako si môžete všimnúť, sú tu nejaké špeciálne body, hej, tento bod a tento bod, áno. Človek sa môže teda opýtať, že OK,
to sú vlastne, ak máme nejaké dve funkcie, toto sú ich intersectiony, toto sú body, kde každá tá medzifunkcia, jak prechádzame z jednej funkcie do druhej funkcie, takže či vlastne každá funkcia, ktorú máme ako ten medzičlen medzi ním, či tým musí prechádzať. A odpoveď je, že samozrejme nie, áno, sme v matematike a v topológii, na všetko, čo není priamo dokázané, je nejaký stupidný protipríklad. Napríklad takáto funkcia, hej, keď si ju predstavíme, že začína ako táto červená funkcia, čo ona skutočne začína, môžeme ju prerobiť na tú modrú, ale všimnime si, že všetky tie zelené medzifunkcie sa neprechádzajú cez ten akoby spoločný bod modrej a červenej funkcie. Áno, takže takéto jedno napríklad pravidlo, ktoré si človek môže odvodiť, že to bude platiť vždycky nie. Nebude. Bohužiaľ sme v matematike. Tak. Ako to zapísať? Nejaké nápady niekto možno? Dobre. Tak predstavme si, že vieme aspoň, čo je kartézsky súčin, áno? Máme dve množiny a miesto toho, aby sme mali dve množiny, zrazu máme dvojicu prvkov z prvej množiny a z druhej množiny. Hej, pre tých, ktorí nejako pozabudli, neviem, čo robia na technickej, ale... že áno, ku väčšine tých vecí to aj tak nepotrebujem ani ja. Tak a nazvime si to zobrazenie medzi týmito dvoma funkciami nejaké háčko. A toto háčko definujeme tak, že ono by to malo byť zobrazenie. Nechcem, aby ste sa mi kúkali na hento, lebo potom sa nebude nikto kúkať na tabulu. To by malo byť nejaké zobrazenie, nie z pôvodnej množiny, áno? Ktoré funkcie zobrazujú z pôvodnej množiny? Aj f-ko, aj g-čko. A to h-čko bude zobrazenie z pôvodnej množiny, ale kartésky zosúčinované s jednotkovým intervalem uzavřeným. Tak, a do čoho budeme zobrazovať? Do y. OK, chceli by sme, aby toto bolo spojité. Je to už trošičku možno ťažšie na predstavu. Máme nejakú množinu a máme nejaký interval, áno, a chceme, aby funkcia z toho bola spojitá. No tá najľahšia definícia, ktorá sa tu viac menej využíva, je tá, že chceme, aby, ak sa takto obmedzíme, tak toto je spojité, a chceme, aby, ak sa takto obmedzíme, tak toto je tiež spojité. OK. Čo by sme od tej homotopie ešte chceli? No tak my si tento tuto nejaký od nuly po jednotku, my si to vieme predstaviť ako čas, áno? Pamätáte si, čo som mal na tabuli? Na začiatku tá funkcia vyzerala ako parabola a potom sa veľmi pekne prerobila na lineárnu funkciu, hej? To začínalo od nejakého času 0 a potom to končilo v nejakom čase 1. Preto si vyberáme takýto interval, áno? A prečo čísla 0 a 1? No lebo sa s tým pracuje dobre. Dá sa to robiť od minus e po odmocnina z 2x pi plus 4, ale neodporúčam. Tak, OK. Čiže chceme, aby sa to nejako transformovalo, nejaké dve funkcie a na začiatku chceme, aby to vyzeralo ako funkcia f a na konci chceme, aby to vyzeralo ako funkcia g. Čiže tá prvá vec, čo tá homotopia bere, je niečo z tej pôvodnej množiny, áno? A tá druhá vec, čo tá homotopia bere, je, že OK, mám tu nejaký body z pôvodnej množiny a ktorá akoby funkcia medzi týmito dvoma funkciami, lebo ich je tam dosť veľa, tak ktorá z tých funkcií, z tých medzifunkcií na neho pôsobí, áno? Na začiatku tá f-ka, potom postupne iná, až nakoniec nám pôsobí funkcia g. A na začiatku, čiže v čase 0, keď pôsobí homotopia, na akýkoľvek bod, tak v čase 0 chceme, aby sa to správalo ako funkcia f. Na konci času, na akýkoľvek bod z množiny x, postupne sa prenesieme až do nejakej funkcie g. Áno, prosím? Poslední minutu, sorry. Čo? Jo, sorry. Jsi říkal 5 minut před 7.
Ale hrozně mě to mrzí, ale musíš to asi dopovědět posledně, protože se nezvládl organizaci. Jo, v pořádku, tak ja si to nechám na budúce teprve. Čo by sme ďalej chceli, je, aby v čase 1 sa to rovnalo funkcii G. A jo, toto je taký krátky introduction, že jak funguje táto homotopia a jak sa na tom času... Fakt je to až také zlo, nemôžem to dokončiť? Ja som ešte ani neodišiel z prvého slajdu z mojich pozorov. Takéto zobrazenie teda práve nazveme homotopiou, áno? A ešte tu je niečo pre nerdov. OK. Chceme pokračovať na budúcom teprve? OK? Netleskajte ešte to až keď... Jako to bylo jako já. A ještě poznáte nějaký obrázek hezký vystavený. M101, áno? Je to jedna. Nejaký hezký obrázok, aby sme si to vedeli predstaviť. No, ten problém trošičku tam je, že vždycky sa jedná o funkcie, čiže my si akoby nevieme predstaviť, že čo je to vyslovené tá funkcia. Pri tých zobrazeniach z reálnych čísel do reálnych čísel si to aspoň vieme predstaviť ako graf tej funkcie, ale nevieme moc robiť nejaký obrázok takejto funkcie. Ale keď chcete hezké obrázky, nájdem hezké obrázky. A nájdem aj tú motiváciu za tým, že čo sa vlastne deje a prečo sme sa to rozhodli študovať. A asi tak viacej do detailu teda budeme pokračovať na budúcom teprve. No mne je to strašne ľúto, že sme to nestihli, ale tak ono to malo byť do tej 20. už úplne pôvodne. Tak ako ten obrázok asi vyzerá nejako takto, hej? Predstavme si, že máme funkciu f. No tak to je vlastne tá homotopia na začiatku. Áno, a po tejto zelenej čiare sa to premení na funkciu G. Ja som tu znázornil okolia, aby sme sa mohli baviť o nejakej spojitosti. Viacej by vám povedal pán profesor Jiří Adámek. Som chcel zistiť, že či je naozaj odtiaľ to, ale je. Áno, z katedry matematiky, niekto ho pozná. Pre istotu som si to pozeral na user mapu. A teda ešte, že čo tam môžeme, čo nás môže v tej homotopii zaujímať, tak my každý vieme, že existuje identické zobrazenie, áno, alebo identická funkcia. Čo robí identická funkcia? No ja do nej vložím nejaký knedlík x, na čo mi ona vráti úplne ten istý knedlík x. Tú istú množinu, tú istú vec. A teraz predstavme si, že my sme... Kde je to ukazovatko? Predstavme si, že... Ještě fakt musím odpovědět, mi líto. Jo, tak... To je poslední 20 vteřin. Predstavme si, že máme jednu takú funkciu... Áno, to nefunguje. Dobre. Predstavme si, že máme jednu takú funkciu, ktorá prechádza z jednoho do druhého. A potom druhú funkciu. A teraz pozor, obrátime mi to znamienko, hej? A my sa potom pozeráme na jednu takú veľmi dôležitú vlastnosť týchto dvoch množín, že ak zoberieme funkciu f a funkciu g, alebo ak takéto funkcie dva Ja fakt nemôžem nic. a je to takáto identita medzi nimi,